Dobrý deň, každý deň. Dlho sme sa na YouTube nepočuli, pretože fakt bolo strašne málo času. Ja som mal miliardu vecí, čo som riešil. A kým človek potom sa pripraví na stream a zapne stream, tak veľa na YouTube není. Fakt, bohužiaľ, YouTube je aktuálne hodne zanedbávaná platforma. Každopádne, mám tu pár kúskov, ktoré sa dajú spraviť, takže Jarino bude prvý s Goldníkom, aby sa nezabudlo. Ja som zrovna Goldníka hral na streame, mám taký dojem týždeň, dva dozadu. Celkom pekné hry, musím povedať. Až takto podarenú, ako mi Jarino poslal som, ale nemal teda. Nie, že by to boli špatné hry, pretože samozrejme Joskiller dá len pekne hra, ale ako tento Goldník je podľa toho screenshotu konečne vypapkaný úplne, takže fajn. Tak si ho pozrieme. Každopádne, fakt sa ospravedlňujem pre tých, ktorí veľmi nechodia na Twitch. Neviem, čo, koľko vás fyzicky je, že či ako nie ste skôr na Twitchi ako na YouTube, lebo predtým to bývalo tak, ani ne, že 50-50, ale možno 20% ľudí chodilo fyzicky len na YouTube a väčšina ľudí chodila priamo na Twitch. Tým, že opakujem to znova, tým, že sa streamuje denne 6, 7, 8, 9, 10 hodín každý deň na tom streame, tak tým pádom fakt ten YouTube je hodne upozaďovaný. Mala to byť akcia v rámci YouTube, ktorú mal vlastne VGčko malo v pláne spraviť nejaké také v podstate platenú nejakú platformu pre nejaké špeciálne dropy za platenie členstva na YouTube a bla bla bla. Bavil som sa o tom na streame, na Twitchi samozrejme. Ľudia o to veľmi záujem nemali. Bolo by to za euro mesačne. To by vás to reálne stálo. Museli by ste akože si kliknúť ku mne členstvo euro mesačne a tým pádom by ste dostávali ako keby že špeciálne misie, ktoré nenájdete nikde inde. Išlo by len o misie. Zlé na tom ale je, že tie misie nie vždy obsahujú, že super kontajner, väčšinou sú to komunitné žetóny, väčšinou. Takže áno, sú aj nejaké misie, že super kontík a podobne. Len, hovorím, väčšinou sú to v podstate 1500 komunitných žetónov. Neviem, či úplne kvôli tomuto by sa to oplatilo. Pokiaľ áno, pokiaľ by ste mali záujem, tak treba povedať, ako fakt minimálne 10 až 20 ľudí by tam malo byť, to je úplne minimum, lebo to sa ani VGčku inak neoplatí. Tie peniaze nejdú v Wargamingu, ale mne, reálne, z toho YouTube, hej, keby náhodou, ale hovorím to akože kvôli tomu, aby mal niekto 1500 komunitákov. Každopádne zvýšilo by to hodne frekvenciu na YouTube, pretože nejako logicky musel by som pridávať hodne veľa obsahu. Ja sa fakt ospravedlňujem, že na ten YouTube toho proste není až tak veľa, ale ako snáď je to pochopiteľné pre všetkých, ktorí chodia na Twitch, že fakt sa zameriavam na Twitch a na streamovanie ľudí ako takých každý jeden deň tam, takže do toho hráme vždy niečo iné. Tak pardon, že na tom YouTube sme sa fakt teraz možno mesiac nepočuli v komentovanom replay nejakom, aj keď mi ich pár došlo, takže pokúsim sa nejako to vynahradiť. Samozrejme, stále na YouTube chodia shorty, to sú všetky tie klipy, ktoré sa robia na Twitchi. A chodí to aj na Instagram, aj na TikTok, takže kto má jednu z týchto platform kliknutých odo mňa, tak samozrejme tie najvtipnejšie klipy väčšinou Dalko nám zostrihá aj na hlášky na Twitch. A priamo klip, priamo tú scénu, z čoho to bolo, tak je to zväčšené. Asi tie najlepšie kúsky aj tuto na YouTube, tie chodia pomerne pravidelne. A takisto hovorím TikTok, Instagram, na Instači dokonca to má výhodu, že tam to aj titulkujem, takže tamto ide pozerať doslova bez zvuku. Takže robí sa toho veľa, robí sa to hodne, no. Akurát ten YouTube trošku išiel, takže pardon, ešte raz, jo, to je také ako na úvod, čo sa komentujem niečo po dlhšej dobe. Poďme sa venovať hre. Jarinko s tým Goldníkom vošiel do stredu mapy, inak ja som strašne, zrovna dneska som mal takú hru, cez deň, kedy nepriateľský Annapolis vošiel do stredného kepu na pomerne slušne otvorené mape, kde sa veľmi nemá kde skovať v tom strednom kepe, že tam není extrémny priestor
a všetky moje lode na neho totálne kašľali, absolútne nezáujem s ním niečo robiť, tak si hovorím, že ty vole, asi to vyskúšam a zoberiem Anapolis a ja do stredu mapy, že koľko tam prežijem. No, prežil som asi prvých 15 sekúnd, kým som ma všimol ušakov a ten mi to rovno vysvetlil, že jednosmerný listok do prístavu, asi toľko. Teraz pozerám, že Jarino to robí podobnú taktiku, ako s Goldnom chodím stredom mapy, nikto tam nebude. Je, ona je pravda, že ako bola tam len jedna ajová, ale ten druhý drop bude brutálny. Inak Golden s tým nasadeným legendárom je neuveriteľný. To je ako, teraz je vidno, že má 3 nálety, sa mu to postupne nabíja. Golden s legendárom, tie nálety sú šialené silné. Ja si nepamätám, že by niekedy tie nálety boli až takto brutálne dobré predtým. Ja mám taký pocit, ale ja zase je pravda, že tu by som možno akože kravinu povedal, pretože ja osobne si fakt pamätám tých Holandianov takých nemastných neslaných, jak sa hovorí po slovensky, doslova. Že možno veľká zábava bola The Seven Provinceň. To je na tý osmičke prebijovka. A... alebo sedmička to je? Proste to možno milím kvôli tomu len názvu. Viem, že tam s tým bývala zábava len v prípade, že ste fakt vychytali niekoho, kto sa nechal doslova vyfarmovať. Tak to bolo vtipné. S týmto Goldnom väčšina hráčov samozrejme stojí za ostrovom. Fakt, vždy si všimnite Goldna, Golden Lev, Zlatý Lev, holandský, keď nie zozemský, jak pravidelne zakempene sedí za ostrovom a doslova čaká, kto mu príde na dosah toho náletu. A that's all. Jeho to nezaujíma, netrápi, pretože samozrejme tá loď má hydro. Do toho hydra má, neviem ako je to možné, ale jednu z najsilnejších protilietadlových obran, ktoré vôbec v tej hre sú. Ako Golden, keď zapne tú baráž, to je fakt ten nechutiarná úplná pre lietadlovú loď. To je absolútne proste nechutné. Je to celkom zaujímavé, popravde. Pretože väčšina ľudí to hrá takto. Ja som sa tiež pokusil to zahrať trošku akčnejšie, že úvod hry bol taký, že okej, tu mi dojdu, tak tu si pár ľudí pošušním, ale Jarinko pekne sa točí v strede mapy, ako to je fakt veľká pochvala, pretože ako mohol doslova byť začúpený za ostrovom. No a práve k tým náletom som chcel povedať, že ja si pamätám, že tie nálety dávali neuveriteľnú dardu, ale to ako fakt sa bavím o 20 000 plus na nálet, sa bavím do britských ľudí hneď z úvodu hry. To keď si krásne trafil nejakú britskú bitevku, a la Conqueror a Thunderer a tie nálety tam proste nabehli nechutným spôsobom priamo na tú palubu, tak to bolo niečo, čo bolo akože fakt, že až nekresťanské, lebo to bolo akože to bitevkou takú nenarveš, kým nebude broadside. A to si dokázal dať náletom, no ale práve na ostatné lode ten nálet je, na ten nálet treba trošku potrénovať, by som povedal. Tam si treba veľmi, veľmi dobre zapamätať a ten odhad tej vzdialenosti, pretože ten nálet samotný má fakt veľký delay, to znamená veľkú odozvu, kým reálne dopadne tam, kam ho mierite, a treba sa s tým fakt trošku zžiť, aby ste vedeli, ako správne predmieriť nálet. To znamená, že trošku viacej hier si treba zahrať. Potom už dostanete tzv. Do oka, pokiaľ si nechcete teda priamo všímať všetky tie... jamatko skončilo. Pokiaľ si nechcete všímať všetky tie vlastne ukazovatele, kedy vám to hovorí. A ako dlho to bude na ten cieľ letieť, a plus ešte treba do toho vždy dať, že či sa bavíme o križniku, či sa bavíme o dedečku a podobne. Najľahšie sa samozrejme drokujú s tým bitevky, pretože tie sú pomalšie. Jo. Vidíš, a kým príde, teraz to vidíš krásne na tom runovi. Kým ten dále dobehne runa, jo. Rún je normálne schopný úplne v pohode to otočiť. Normálne vybehnúť. Smerom preč. Samozrejme, ideálna situácia, ako náhle si to zoberieš, že dobré. Rún sa síce vyhol náletu, ale vďaka tomu nám otočil broadside. Fajn, dá sa. Jo. Ten Austin vzadu je celkom nepríjemný. Do runa by bolo fajn to ešte trafiť. Jo. Aspoň 7. Zobral Karol Johan. Ja by som normálne možno začal rátať všetky tie killy, ktoré vlastne mohol jarinovať. Pretože... ako to je doslova, že jedna doklepnutá loď za druhou v tejto hre.
ako na tom Urunovi spravil snáď 85% damage on. To isté to Yamato nakoniec chcipla na torpeda. A máme Ajovu. Ajova v dosahu. Náletu. Jop, teraz to vidíš. Naľavo vidíš 14,6 sekundy, kým to reálne dropne tie bomby. Ajova ho dostala ohníček a pozeraj, vidíš to? Na... Vytočila sa proste. Wow, a Oland došiel, jojoj, kamaráde. Tak čo ten druhý nálet medzi tým na Olanda? Jop, Oland detonačka. Do Olanda ničivák dokonca. Oh, pardon. Tak do Olanda to sadlo jak hovado. Nálet za 10 000 s ďalším ohníkom. Dobré. Ajova by mala mať dva ohne na palube. To bolo priamo na stred mapy. Naprava ponorka. Joha naháňa Austina. Ale medzi tým Arms Race samozrejme 220 000 doma. Kámo. Konečne Golden, ktorý není zakempený za ostrovom. To je tak krásne. OK. Ponorčička sprava. My sme pingnutí. Práve sme to zrušili. To nám úplne nepomohlo. Jedno, druhé, tretie. To už mi je také známejšie trošku, že chyta torpeda. Jo. Predmieriť, kam ho chceme trafiť. Stále riešime APčka na nadstavby. Ajova by si mohla doleteť krásne, alebo respektíve dočačať ten poď, náletík, ham. Bum, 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 jo. Ďalší oheň tam je, ďalších 5000 doma. Ajova s dvoma ohňami, jeden zo sekundárok, jeden normál, OK. Tak, Ajova doma. Niekde nápravo ponorka, 2501, tier 10 Nemecko. Tak uchránil doslova stredný cap. Máme tam 5 decapov, 14 ohňov. Je to fakt celkom nechuťarné za to loď. Á, ponorčička za prdelou. No samozrejme my, ako Holandian, obrovitánska výhoda. Hlavne, že máte nálety na lodi, ale nemáte protiponorkové nálety. Máte hlbinné pumy. Takže potrebujete sa fyzicky dostať nad tú ponorku. Jep. Aby ste ju vedeli proste strajknúť. Je to nechutné. Jo. Doslova nechutné. No, my potrebujeme dostať do seba heal. Blíži sa to bolo zo Stina. Ponorka zdrhla. Jako, zahadzuje ju tam ten Johan. My by sme potrebovali dostať, že plus HPčka, to znamená... Ideálne na ten healing máme minúte, to znamená opravy. To je vybavené. Austin má výbornú protilietadlovú palbu. Samozrejme, vidíš, tu to pekne, pekne. Ráta s tým, že bude točiť. Krásny nízky spot. Vidíš, toto je zase tá výhoda tých náletov. Ty ho dontižne vytočiť sa a buď sa vytočí tebe, alebo dostane nálety. Teraz dostal aj Citadelu aj nálety pre istotu, no tak tento ako Austin nevychytal úplne. Pekne. Uuu, kamaráde, ale Austin nám dal 3 ohne. No fuj, table. Bude ešte nálet. Nebude. Máš pripravené dva nálety ešte. Jop, jeden, aj druhý tam mohol letieť. Dobre, letí tam aj druhý. Sice sme chcípli, ale dva nálety na Austina, tak poď. Jeden už dropuje, druhý bude dropovať. A je tam. No jo. Tak, trošku to zrýchlime dokonca. Pozrieme sa, ako na tom Johan dopadne s ponorkou. Teraz to bolo vidno, chudák Johan. Ja mám taký pocit, že ponorka to úplne nezvládla na konci. No chvála Bohu. Pekné. Tak to je celkom vtipné, keď to ponorka akože zahodila proti Johanovi. No, a Jarinko mi takýto replay poslal, pozri ho. Chlapce, devčatá, ako 14 minút hrania a 300 000 damage. 15 ohňov, neuveriteľné. 3358 base expo, dobré, ne?
Golden Leaf, jo? Krása, úplná krása. Hlavnými batériami 185, náletmi 89, upálený za 34. Nájove, strašná darda, ale to je Arms Race, závody ve zbrojni, ako to je šupa. Holland išiel za 9600, pekne. Naostaví nakoniec 40, golden niečo, pobuchané. No, a ostatní tak ako porozdeľovaní, tak akože pekne. Pozri, a zarobených 600 000 kreditov doma. Hoši, golden, za 3 kila, dobré, ne? Môže byť. A hovorím, vy keď pošlete replay, ja mám vždy taký pocit. Je keby ste to hrali s takou ľahkosťou, doslova si vás predstavím. S rumom pred sebou, tá cigara v ústach a len tak klikáte do tej klávesnice, že žiadne rozčilovanie, žiadny nervy, žiadny stres. Protože vy ste si došli zahrať. Dostali ste 4 krát klikli, dali ste 300 000 damage. Černému ste to poslali na koment. Vybavené, hotové. Jarino, super. Jako geniálne. Krásna hra, fakt. Jako tam mohlo byť, ne kraken, tam mohlo byť tak 7 kg. Ale nevadí, 3 kilečka doma, super. A na konci teda chvala Bohu za ich ponorku a za to, že ten Johan zvládol to vyhrať. Takže inak Johan, ani neviem, koľko tý bol, druhý bol. Pekne on. Super, pekná hra, pekná. Fakt Golden je silný s tým legendárnym modulom, to znamená s tým za výskumné body, kde mu dáva tretí nálet. Je to absolútne proste super vec a fakt sa netreba báť s tým ísť aj normálne von na more. Netreba len kempiť za skalou. Je vidno, čo všetko to dokáže. Takže Jarinkovi, díky moc za poslednú replayu. A ja sa idem pozrieť, čo tam ešte mám. Dneska mám takú komentovanú náladu, som si božil, na víkend to príde, takže... Jarinkovi vďaka, vám vďaka za pozeranie a samozrejme do komentov, keď tak napíše, že by ste fakt chceli akože ten YouTube viac zdrandiť obsah na YouTube, alebo vám stačí Twitch, aby som vedel nejako, jo, hlavne pre tých, čo ste na YouTube. Takže zatiaľ, papiky.